Milí priatelia, my sme teraz po odovzdávke jedného krásneho objektu v Trebišove, kde po mojej hneď ľavej strane je zástupca majiteľa, môžem tak povedať. No. A v kraji s tou krásnou bielou bradou je bývalý majiteľ a predávajúci. A my v tejto chvíli ideme zvešovať plachtu, ktorá slúžila na to, aby ľudia v okolí vedeli, že tento objekt je na predaj. Podarilo sa s odstupom času. A ja sa pri tej príležitosti chcem opýtať. Povedzte, či by ste ma odporúčali, alebo jak ste boli so mnou spokojní? Povedzte. Som bol veľmi spokojný. Odporúčam aj iným zákazníkom, že ľudia sa na ňo môžu obrátiť. Je fakt seriózny pán, ktorý čo sľúbi, tak aj splní. Takže som spokojný s činnosťou. Ďakujem veľmi pekne a chcem poželať, aby ste si už len užívali pokoja. Ďakujem. Aby už len samé príjemné veci vás čakali. Dúfajme, že tak bude. A pri tej príležitosti sa chcem opýtať, jak to prebiehalo z vašej strany? Ako? Ja som absolútne spokojný, takže nie je čo k tomu dodať. Želám vám, aby v tomto objekte a v jeho novej etape prebiehali už len tie, povedzme, tie najkrajšie veci. Ďakujem. A aby ten zámer, ktorý tu chcete uskutočniť, aby vám rozkvítal a aby sa písala novodobá história tohto objektu. A mne bolo potešením, že som vás mohol zastupovať. Pozdravujem pekne. Dovidenia. Ďakujem. Dovidenia.